O spoločnosti Klimaterm Prešov sme sa dozvedeli vlastne od nášho pána stavbára, ktorý nám realizoval celú túto stavbu. S tým, že na jeho odporúčanie sme sa rozhodli pre spoločnosť Klimaterm Prešov. No vlastne po odporúčaní nášho pána stavbára sme sa skontaktovali s personálom z Klimaterm, vlastne konkrétne s pánom Bindasom. A on prišiel k nám na stavbu a vlastne podľa metráže nášho domčeka nám odporúčil, čo bolo pre nás najvýhodnejšie, najlepšie a tým pádom prvé stretnutie prebehlo u nás na dome. Inštalácia prebiehala na moje počudovanie veľmi dobre a rýchlo, pretože keď som videla všetky tie súčiastky, čo to obsahuje, tak mi to prišlo také zdĺhavé a bolo to veľmi promptné, za 2 dní sme to mali hotové. Pre Klimaterm Prešov sme sa rozhodli vlastne vzhľadom na profesionalitu pána Bindasa, kde sa nám veľmi páčilo, aký bol rýchlo komunikatívny a vedel nám presne odôvodniť prečo, kde a ako, a dokonca bol taký ochotný, že nám normálne ukázal aj jeho technickú miestnosť, kde to vyzeralo všetko perfektne. Klimaterm Prešov by som určite odporúčila aj ďalej, vzhľadom na ich priaznivú cenu, vzhľadom na kvalitu a vzhľadom aj na lojálnosť a profesionalitu personálu.